Prosím vás, dovolte mi sa na chvíľku vyjadriť problematike temným kecom, hlavne k Jerrymu a k Ladižovi. Prosím vás, kdo môže toto počúvať, tieto vulgarizmy rakúsko-uhorsko-sasko-maďarské a neandertalské? Veď Jerry s Ladižom behajú na tých malých holandských pedofilných bicyklíkoch. Pane Bože, zastavte niekto tie vulgarizmy v tej show. A príďte na temné keci. Ak sa pýtate na ktoré, tak na každé.